Toto je posledná časť mojej cesty za poznaním histórie. Začínam v Mojgrade Porolisum a potom idem cez Maďarsko už ďalej na Slovensko. Zastavím sa pri pamätníku Muhy. Tak tuto vidíme pred nami taký bochník, kopcovitý bochník chleba. I think that's Vsio a hen tam pobehuje zase voľne pes. Čo je chore toto Rumunsko. Ale to nič, ako oni sú v pohode, tieto psy voľne pustené. A dneska ráno hen tam pobehovali tuto na ulici, tuto konkrétne dva psy. Som tu za rána, no a tam je auto. Tam sú kamery. Tu je nejaká stavba. Ja budem písať akože si napíšem sťažnosť, akože si nie je normálny. A bude to veľmi dôrazná sťažnosť. Ja neviem, ako sa to číta, ale v podstate je to slovenské Solišče. Ale dneska je to asi pomaďarčina dedina. V obci Muhy, čo je pamätník boja Uhrov s Mongolmi. Ubehol 3/4 rok, odkedy som bol v Srbsku a práve striham videa a rozmýšľam, že tam vložím tento dar. Takže tuto predo mnou je ráno, ja som sa zobudil. Už som si všetko aj umyl, aj upratal, aj som sa trochu najedol, leba trochu. Tak tuto vidíme pred nami taký bochník, kopcovitý bochník chleba. No, je to skala. Dolok hovorí, že je to zrovnané. Že vraj náročky, no podľa mňa asi náročky nie, lebo je tam proste... Je tam skala, hej, toto už... Hneď od vrchu je skala, tam nie je nejaká hlina alebo niečo, hej. To je taká skalná vyvrenina, čiže to je prirodzene... Je to prirodzene približne rovinaté. A nevyzerá, že by to bolo skopané. Toto je kameňolom, Dlok povedal, kde Rímania brali kameň pre stavbu toho Porolisa, toho Mojgradu. Čiže a vraj hore má byť slovanské hradisko. Neviem, ako by som sa tam dostal. Nemám ani dosť vody, musel by som si nabrať viacej vody, mám sotva liter, keby sa mi tam čosi stalo, tak je problém. Takže hovorím, som sa zobudil a už som sa aj obriadil. Teraz pozerám, že zase mám špinavý displej na tomto. Najťažšia vec na tomto cestovaní v aute je umyť si riadne objektívy a okuliare. Tak, aby tam neboli žiadne mastnoty, otlačky a podobné veci. Ja to musím čistiť. Ešte len teraz mi dalo budík, je 7, lebo je víkend, ja som sa čudoval, že prečo dneska budík nehrá ráno o 6, ale vlastne dneska je víkend. A ja mám na víkend nastavený trošku neskôr budík. Na 8. Tak
To je také približné, hej, lebo to sa proste nedá. Takúto vreckovku, či čo to je na to špeciálne určený, ale trebalo by aj tu vyprať. To nemôže trvať väčšine, že bude väčšine čistá, väčšine umývať na poriadok. Takže tak. No, plány. Neviem, kedy otvárajú tento parolisu, takže neviem, dovtedy buď tu budem a budem písať denník, alebo pôjdem kde si pre tú vodu. Hej. A neviem, mal by som sa tam ísť pozrieť, kedy, tu je tak slabý signál, tu je banány, biobanány v zľave, čo boli zlacnené. Tu je tak slabý signál, že mne sa už reštartoval mobil proste z toho. No, tu je sotva 2 paličky, preskakuje 1-2 paličky. Musím vymeniť tento mobil za niečo lepšie, lebo to nie je dobré. Už je pomalý, už je plný, musím ho aj vyčistiť, tam má strašne veľa fotografií. Pamäť asi nestíha. Hej. Tu ani nie je 4G, či jak sa to volá, tu je len Ečko. Prepína to z Hčka aj na 3G a na také, ale proste tu konkrétne, a to som tu pri tej rímskej osade, haciende, či čo to je. Hej, takto. To som vlastne tuto zaparkovaný. Sem sa ráno dalo nejaké auto, potom neskôr prišlo hento auto, ale v podstate nikto ma neobťažoval. No a noc prebehla v podstate pokojne, raz som musel ísť na vecko vonku. Takže no a čo ešte? I think that's vsio. A hen tam pobehuje zase voľne pes. To je chore toto Rumunsko. Ale to nič, ako oni sú v pohode, tieto psy voľne pustené. A dneska ráno hen tam pobehovali tuto na ulici, tuto konkrétne dva psy. Akože oni z toho nič nerobia, ale neviem, asi som na to zvyknutý, alebo potom na to nie je dobré, keď pes behá na voľno. Lebo nikto nevie, čo to je za psa, či nie je nakazený, či to nie je túlavý pes, či niekomu patrí, či nie je ničím nakazený. Nemusí to byť hneď besnota, môže byť niečo iné, hej. Či nie je agresívny, či nie je proste červami začervený, hej. Či nie je zablšený, či nie je proste čokoľvek, hej. Či pri ňom nie je ďalších 5 psov schovatých ako minulé, keď som pozeral. Niekto si sadol na tú terasu, asi prvý hosť sa zobudil a zapálil si cigaretu. No a tak nie je to dobré. Minulé, keď som bol tam pri tom monastéri, tak tam sa zbehlo 5 psov vedľa mňa, ja som tam bol zavretý v tom monastéri a som bol pripravený sa tam zavrieť, proste ja som nevedel, jak sa dostanem ku autu. A tam 5 psov sa trhalo, hej. Nakoniec sa rozišli a bolo zase pohádke, ale proste ja nechápem toto. Nechápem. A pritom ja keď ale prídem na návštevu k príbuznému tam na Lazi, tak on má tiež psa pusteného, hej. Tam mi to nevadí, to je zaujímavé, alebo viem, že čo to je za psa, hej. A pritom jemu už poľovníci zastrelili jedného psa, čo viem, a to bol iba 100 metrov od domu, alebo proste to bol pri dome pes, v podstate jeho pes, oni mu ho zastrelili, hej. Asi tak, ale a to je tá dilema, či mať tých psov pustených, či nemať ich, tam už sú 2 voľne pustení psi teraz.
či mať, či nemať, ťažko povedať. Nejdem to míňať kartu, dobre, a neviem, batériu. Dobre, takže idem hore asi a keď tam sú kamery a keď tam nikto nebude, budem písať denník do tej 9, kým to otvoria a tam si prečítam otváracie hodiny a idem tam teraz. Ešte zjem jeden banán a idem tam. Tak, som tu za rana. No a čo to tam je? Som tu za ráno, bože, toto je, musím si rýchlo odtiaľ vypadnúť, bo to už som unavený. Takže som tu za rána, no a tam je auto, tam sú kamery, tu je nejaká stavba. Takto vtáčiky sa tu tešia. Tuto máme slnko sa oprelo do dažďa a teda do trávy a do mokrej zeme a teraz sa odparuje voda z hôr. Zaujímavé je, hen tam nejaký kopec, dosť taký holý, takto. Viac to nepriblížim. A v podstate, kebyže to zoberieme na civilizáciu, tak toto miesto mohlo byť dobre na, neviem, na možno pre vojenskú posádku, ale ja nevidím tých ľudí proste, že ktorí by tento kraj obhospodarovali. Áno, je tam Zalau, to je dosť veľké mesto, však to budem vidieť. No a pay the ticket. Visitors are asked to observe the following. Pay the ticket, do not climb on the walls, do not throw garbage in the museum space, not to make fire in the museum space, do not affect the integrity of the monuments. Vehicles access is prohibited in Space Museum. The visiting route is marked with yellow line. Pay the ticket. Kde tu je? Od 10. do 19. To tu mám čakať do 10. pre Boha. A mi nechce tu čakať do 10. Takže toto je tá cesta, o ktorej hovoril Dolog. Že je dobre dláždená cesta, ktorá vedie hore. Hej. Na to, že neviem, či tie kamene som dali nedávno, alebo ako, ale tie kamene mali byť dávno zahrabané, ale asi ich vykopali, proste asi urobili takú cestu. Neviem si to vysvetliť, ako mohli byť zachované tieto kamene do dnešných dní. Tu píšu: Tábor bol postavený v roku 106. Meno vraj získal po predošlej vraj dátskej osade na hore Magure. Žili tu vraj Dáci, podľa mňa skôr Slovania, a rímski kolonisti až do roku 193, kedy vládol rímsky cisár Septimus Severus. Osada získala názov Municipium Septimum Porolicensis.
Porolisum bol asi hlavným mestom rímskej provincie Dacia Porolicensis. Stal sa hlavným opevnením na severe Dácie. Archeologická lokalita má 300 hektárov. Dobre, no tak toto sme videli. Proste. Dolok vraví, že hentam pri vchode bola niečo ako kontrolná miestnosť, kontrolné stanovište, kde skontrolovali, kto vlastne prišiel. Potom tuto viedla cesta. Inak, ale prečo to postavili práve tu? To musela viesť nejaká cesta významná. No a toto no Dolok ďalej hovoril, že by tu mal byť proste koniareň a nevestinec a tak ďalej. A taverna, niečo na ten spôsob proste, kde ľudia odstavili, napojili kone. Tu pekne vidno prijímaciu miestnosť, tu nejaká bazílika, ale ja nie som si tým istý. Tam vzadu je ten chleb a teda Magura. Ja neviem, že či hento je Magura, či kde je tá Magura, to musíme zistiť dodatočne, že tu ľudia žili na Magure. No a hen tam sa odparuje tá voda z hôr, je to pekné, veľmi pekné. No tu je ďalšia nejaká stavba, takže toto mohlo byť, neviem, čo to mohlo byť, ale neviem, dobre by bolo. Tu je toto asi nejaká studňa. To Dolok hovoril, že tu je studňa, toto dookola. Tu je studňa. No a ideme postupne hen tam hore. Hektárov mala celá táto stavba. Celý komplex, nie stavba, komplex. 300 hektárov, hej. Tie hektáre to sa ľahko počíta, ľahko napočíta a tak ďalej. Ja hen tam asi nebola tá studňa, asi toto je studňa. Ale tam bolo tiež niečo okrúhle. Tuto je nejaký sarkofág. Neviem, čo majú znamenať tieto stĺpiky. Fakt netuším. Neviem, či to robia na schvál, že tu nedajú žiadne tabuľky. Vôbec neviem. No, tu sú ďalšie budovy. To len aby v Mikulčiciach vedeli, že ako vyzerá pevnosť nedobytná. Ineffabilis munitio. Takže táto cesta je naozaj uchvatná, akože nechápem, ak je to pôvodná cesta za tých vyše 1000 rokov a ona je takto vlastne odkrytá dodnes, hej. Nedáva to zmysel. Oni ju museli, to je odkopané, lebo keď sa pozrieme, ten terén je vlastne nad cestou nejakých 40 cm, 50. Takže vlastne tá cesta bola vykopaná, odkopaná. Ale aj tak za 1000, koľko? 800 rokov iba 50 metrov sutiny, 50 cm sutiny. A kde sú ostatné tie kamene? Nie je možné, aby tu boli len 2 metre sutiny. Teda nie 2 metre, bože, 50 cm. Ja som ešte rozospatý, alebo čo? Lebo rozmýšľam nad 1500 ďalšími vecami, hej. Nie je možné, aby toto bol
za 1000. Toto bol prírastok vlastne na terénu za 1200 rokov, hej. A to ešte je otázka, že či naozaj 1200, lebo ak to teda podľa Dologa tí Slovania boli, tak potom sa jedná o kratšie obdobie, hej. Ak sa bavíme o roku 1000, tak je to len 1000 rokov. Oni tu určite neodkryli celé hradisko, všetky budovy, lebo evidentne aj tu niečo je. Ten terén je veľmi zvlnený. A aby sme vedeli, že kde sme, tak sme tu. A verím, že aj tu, ako je ten terén zdvihnutý oproti ceste, musí niečo byť. Takisto, keď sa pozrieme hentam ďalej, tak v podstate vidíme také, by som povedal, hrbčeky. To skúsim takto. Dobre, to mám zaostrené. Takto. Že tu konkrétne je taký hrbček. V podstate ono sa to tak tiahne aj hentam, vlastne v podstate ako je celé toto krovie, toto krovie, tak aj to je vlastne hrbček. Takže tam isto boli nejaké ďalšie stavby aj hentam hore. Ako máme, tam tiež niečo bolo a ide to až hentam dozadu, tuto až dozadu, takto. A v podstate vyzerá, že niečo je aj tu. Skúsim to tuto. Hej. A no určite to muselo byť, tu na to muselo byť veľmi husto osídlené, ale zaujímavé, že tu nie je žiadny potok, žiadna rieka. Napriek tomu oni sa tu usadzali a nemali problém tu žiť. Hej, tu je vidno ešte proste kopec kamenia. To znamená, že aj tu niečo bolo. No a poďme hen tam ďalej. No, hovoriac o vode, voda tu nejaká musí byť, lebo ju vidíme tuto v tráve, tá tráva je podmočená. To znamená, že nejaký vodný zdroj tu musel byť, ale je znečistená tá voda olejmi. Znečistené to je aj hentam. To znamená, že je to povrchová voda a zrejme tam mali nejaké mechanizmy hore, naftové a tak ďalej, motorové, a je to znečistené. No tu všade, predpokladám, tiež museli byť stavby, lebo je to vyvýšené oproti tej ceste. Tak je to tu dosť dobre podmočené. Normálne podmočené. A neviem, či nemám aj nohu mokrú už. Lebo tieto topánky, to je skoro ako šlapky. Hej. No, veru. A to mám ale mokré od vrchu. Od tej rosy. Takže keď prídem do auta, budem sa musieť prezuť do topánok aj ponožky dať druhé. Takže tu je ďalšia budova. A oni asi sami inak, ale je tu fakt dosť veľa vody. Hovorím, že je tu fakt dosť veľa vody. To znamená, že tu kdesi nejaká voda musela byť. Hej. Čo tu píšu? Dokonca schody.
Takže zase budova. Aj toto, čo je za ňou, to bola isto ďalšia budova, proste. No a tu prichádzame ku takému menšiemu hradu. Nazval by som to skôr hrádok, pretože Mikulčice sú skutočným hradiskom obrovským. Toto je len taký malý hrádok. Pozrite sa na tieto nevyslovné dvojmetrové vály v Mikulčiciach. Toto malo byť hlavné mesto Veľkej Moravy. Tu je kopa kamenia. No, tak sa ma zľakli. Aj tu je kameň, že tu bola nejaká budova, tu boli budovy. Tu je rímsky stĺp. Samý kameň, budovy. 100% boli budovy aj na tejto strane. 100%. To ako bez debaty. Sa stačí pozrieť, aké je to tu husté, aké je to vyvýšené a bujné. To znamená proste je to pohnojená zem. Tu ďalšia stavba. Horšie, že ja nemám so sebou slzný plyn. Keďže som nemal pri sebe slzný plyn a v diaľke som počul brechod nebezpečných strážnych psov, tak som sa vrátil k autu. Tam som ešte zbehol na WC a chcel som si zobrať slzák a kúpiť lístok. Čo sa však nestalo? Predávač lístkov mi povedal, že nesmiem fotiť, iba ak si kúpim lístok na fotenie za 200 lejí, čo bolo okolo 40 eur. To ma rozčulilo, nechal som zrkadlovku v aute a išiel som hore na hrad. Ďalšie zábery som robil na môj predpotopný mobil, takže prosím, ospravedlňte zníženú kvalitu videa. No, takže som tu, v tom Porolise, môj grad. A pýtali nakoniec, ja som išiel ešte na veľkú potrebu, lebo som potreboval. A tie pýtali odo mňa 200 lejí, to je 43 eur za fotenie. Že vlastne inak fotiť nemôžem. No a prakticky že je to absurdné, totálne absurdné. No a toto som našiel tu na zemi tak rýchlo. Ja budem písať, akože si im napíšem sťažnosť, akože sú nie normálni. A bude to veľmi dôrazná sťažnosť, že zoberte, každý návštevník, ktorý sem príde, sem ide vlastne si odfotiť, hej. A v podstate oni tu pýtajú v podstate viac ako je nocľažné, kde si v hoteli, hej, v Rumunsku. 43 eur, 200 lejí za nejaké fotky proste posratého hradu, hej, posratého hradiska. A čo to je za hradisko, hej? Takýchto rímskych hradisiek tu majú koľko veľa. A prečo by tie fotky mali byť, prečo by oni mali mať monopol na fotografie?
Nech dajú normálnu cenu a viacej ľudí si to kúpi a to sa mi to vráti vo väčšom. Nech dajú 15 eur a nie je problém. Neviem, prečo dávajú 40. Toto som našiel tu na zemi, to je vlastne, asi vyzerá to ako struska. Pečená, podobné som našiel v pečeniciach. Neviem, možno aj tu vyrábali. Neviem, vyzerá to podobne, ale či to je to isté, to neviem. Ale vyzerá to, je to podobne zafarbené do červená. Má to podobné takéto akože vyliatky. Má to tieto dierky. Vyzerá to podobne, no ale akože je tu zákaz všetkoľvek brať, čiže to... Ja to tu serem na to, akože... No, takže takto to tu vyzerá. Poďme si to fotiť. Idem viacej fotiť, lebo táto kamera nemá veľkú pamäť a nebudem tu dlho míňať, dlho otočiť, aby som minul veľa pamäte. Názov Mojgrad je slovanský, znie Slovansko, to znamená je to moji ako môj a grad ako hrad. Čiže podľa niektorých je to hrad Mojmíra I., ktorý mal vyhnať Pribinu z Nitry. Pritom my vieme, že ten Mojmír je kladený niekam do Devína, nášho slovenského, alebo na dnešnú Českú Moravu. Ale nikto ho nekladie sem do Mojgradu. Jedine Dolok s tým prišiel s tou myšlienkou, že by Mojmír mohol byť z tohto Mojgradu. A je to veľmi zaujímavé, že tieto dejiny spomínajú tento Mojgrad, ale nehovorí sa nikde o slovanskom obyvateľstve. Videli sme na tej tabuli dole, bolo napísané, že v tejto oblasti žilo dátske obyvateľstvo a potom o nejakom slovanskom osídlení ani slovo. Ale pritom, opakujem, ten názov Mojgrad je slovanský a vyzerá to ako nejaké falšovanie dejín zo strany rumunských archeológov. No, takže toto je amfiteáter pevnosti Porolisum rímskej. A zaujímavé na tom je to, že tá pevnosť sa volá Porolisum. Tu na, hej, Porolisum. A v podstate, keď sa zamyslíme nad tým, že čo to asi mohlo znamenať to Porolisum, tak teraz som volal s Iršom. Podľa Iršu by to mohol byť ako por, ako bor, a lis ako les. Čiže vlastne borový les, boroles. A podľa mňa to tak nie je. Poro jednoznačne je pre. Hej. To... Ako prečo je to tak? Nepýtajte sa ma, proste ja to viem. Je to... človek, ktorý skúma tieto veci a skúma mená a tak ďalej, tak a zaujíma sa etymológiu, tak vie, že poro a pre je to isté. U nás je to pre. A lis bude možno les. Ale nie les, ale les. Čiže prelez. Lebo keď sa tuto... Ja som rozmýšľal, že na čo to tu postavili tento hrad, hej? Ale v podstate my keď sa pozrieme... Ja som bol tuto hore na tomto kameni, na tomto múre som bol hore a odtiaľ bolo vidno, tuto je akési údolie, cez ktoré pravdepodobne, lebo však viedla cesta, lebo však kade by tu ako... Na čo by to tu bolo, keby tu nebola cesta nejaká, hej? Tu musela byť nejaká cesta, ktorú oni strážili a to bol vstup do Sedmohradska, do Transylvánie. Alebo, no jedine, ja si to neviem inak vysvetliť. Hej? Čiže oni dali vlastne armádu a toto bolo vlastne územie, ktoré oni mali dobité a ktoré kontrolovali. A nedokázali dobiť celé územie.
konečne došli aj nejaké ľudia, ale volal som teraz aj s otcom mi volal a povedal som mu, že 43 eur a on povedal, čo sa zbláznili? Čo sú blázni? Tak mohli dať, a hovorím, a druhé vstupné bez toho je 1,5 eur a on mi hovorí, že no to je neuveriteľné, že a nemohli dať cenu, že 10 eur. Nemohli dať cenu, že 10 eur proste, hej. No alebo 5 eur, a každý by dal a mohli dať fotenie zadarmo. Ja si myslím, že tak nie len ja, ale proste aj môj otec to vníma tak, no hentade, takto, moc to nevidím. Išla pravdepodobne cesta týmto údolím, hej. A tá cesta išla pravdepodobne takto ďalej. Ak teda išla z tejto strany tá cesta, ja to musím potom akože preskúmať doma na mape. Hej. Lebo ona mohla ísť kľudne aj zase z opačnej strany, tam mohla byť tá cesta, hej. Čiže vlastne tu vidíme to údolie, takto a takto, hej. Aj keď kedysi sa chodilo po hrebeňoch hôr, ale tu nie je dôvod, aby sa to chodilo cez pohrebení. Ešte raz, hej. Takže takto. Teraz musím sa zorientovať. Tak. Hej. Takže musím sa zorientovať. Hen tam idú žiaci. Dobre, no, takže to asi tak všetko. Zákaz fotiť, akože oni sú tí magori. Šialený blázni. Potrhnutí od reality. Tu nám budú biedných Rumunov vydierať a vykorisťovať fašisti. Fašistickí archeológovia rumunskí. No, ja som vedel, že prečo som si bral ten kaser. Pozerám, že či tu nie je nejaká iná cesta, iný preles, že kade by mohli oni akože prejsť a tak ďalej. Fuj. Tak idem hentam idem. Tam sú také offices, také budky a tam ráno na mňa štekalo čosi, tak som si hovoril, že idem si radšej pre ten kaser. A ešte som šiel na Vecko, alebo na Veľkú, a tam ten pán mi otvoril, ktorý vlastne je v tej budke a predáva listky. No a v podstate, dobre, že už som mal tu tam pripravený ten, ale našťastie bol na reťazi, však jasné, ale odporne veľký hnusný pes, akože, a mňa až zle prišlo. Čo ja budem robiť, keď ma taký pes to napadne, akože na samote, však tu nikoho není, hej. No. A teraz som stretol takého Američana, on bol akože Rumun, ale sa narodil tu a išiel do Rumunska aj s manželkou, že tam sú dlho. A hovoril mi, že sem chodieva každý rok. A ja som sa ho pýtal, že či hovorí po anglicky, ja som nevedel, že on žije na Floride. Tak som sa ho spýtal, že čo si myslí o tej cene, že sa má platiť za fotenie 200 lei, lebo on si išiel fotiť proste s mobilom, hej. A on hovorím, že on o tom nevie, že on platil 6 lei, ale nedostal ani listok. No a ja mu hovorím, no tak hej, lebo mne ukazoval ten voucher, akože ten ticket mi ukazoval a tam bolo 200 lei napísané. Že on, I don't know anything about it. Tak, že nič o tom nevie. No a tak, takže no a jeho ženy mama, že má 95 rokov, ale ja som sa pýtal, akože, čo toto meno znamená, toho Porolisum, hej, že čo to asi tak môže znamenať.
lebo ako mne to znie ako preles, akože to isté čo kľúž, lebo kľúž je ako Klaus, ako po latinsky Klaus znamená preles, ako doslova, hej. Údolie, ktoré vedie z jedného kraja do druhého kraja. No a na jeho konci je kľúž, tam, kde som bol. A ja som tady chcel ísť tým údolím, ale tam bola hrozná zapcha. Ja som sa napokon rozhodol ísť tadiaľto, ale to je dobré. Všetko je na niečo dobré. Everything happens for the best, sa hovorí, ako hovorí Vasky. Lebo aspoň som si tu uvedomil, keď som sa pozrel v podstate na tie súvislosti, že do Transylvánie vedli proste tie brány a tak ďalej. Tak natáča to, lebo už som sa zľakol, že to nenatáča. Že tu hovorím zase sám pre seba. No a do tej Transylvánie viedli tie gates, také pásy, také pás po anglicky, akože passes, akože ani to neviem povedať. Passages, hej, passages. No a v podstate keďže Rímania nazvali toto miesto Porolisum, z toho vyplýva, že pokiaľ to zobrali od Slovákov, tu žijúcich, alebo Slovánov, ale pravdepodobne Slovákov, alebo tu žili Slováci, tak to znamená, že v dobe, keď toto sa stávalo a pomenovalo, už sa to tu tak volať muselo a používali to Slováci. Hej, to znamená, že keď oni odtiaľto odišli 275, tak Slováci sa museli prísť skôr. A to ešte keď to stávali, to znamená, keď sem prišli. Kedy sem prišli, to ja neviem. Ale to znamená, že Slováci sú tu teda riadne dlho. No, ale ako to potom súvisí s tými Hunmi a Avarmi a ja neviem kým všetkým, Vandali tu boli tu Góti, Gepidi, boli tu, hoci kto tu bolo tu veľa ľudí, bolo tu veľa národov, takže ako to celé do seba zapadá? No zapadá to asi tak, že to bude treba vysvetliť, ale Porolisium s veľkou pravdepodobnosťou, aj vlastne keď zoberieme do úvahy všetky súvislosti, geografické, jazykové, v podstate, tak nám vychádza, že toto Porolisum je v podstate preles. Iršovi to znelo ako boroles, les, borový, ale podľa mňa to je preles. A Rímania kontrolovali tieto prelezy. Na jednom postavili toto Porolisum, na druhom postavili kľúč. Takže ten Rumun mi hovoril, že v Rumunsku žije minimálne 20 etnik, takže minimálne majú 20 jazykov. No a tak. Dobre, ešte som mu hovoril, že 200 lei, to je ako $50. A ja mu hovorím, za to môžete mať hotel noc v hoteli, tu na niekde v Rumunsku, alebo za to môžete mať celú knihu, si môžete kúpiť za to. A on hovorí, yeah, you can buy a lot of stuff for that money. Takže you can buy a lot of stuff. Takže autobus. Neviem, či to ten typek je, ale asi tam je, lebo kúkam, že skoro napadol ten pes. Mimochodom, musím sa predsa len takto verbálne vrátiť k tej myšlienke, ktorú som dostal teraz pri editovaní videa v roku 2024. A to, že som si uvedomil, že v podstate to Porolisum je vlastne slovanský, respektíve ukrajinský preklad názvu Transylvánie, čo vlastne znamená zálesie. Lebo latinské trans, znamená to, čo v češtine přes, alebo u nás cez, alebo za. A silva, latinské silva, znamená les. Áno. Čiže Silvester je vlastne lesan.
A Silvanus, to bol taký boh, rímsky, pohanský boh Silvanus, bol tiež vlastne lesan. No a takto vlastne dostávame, že pokiaľ sa Rímania inšpirovali v 2. storočí pri stavbe Porolisa v podstate slovanským alebo východoslovanským, kvázi ukrajinským názvom Porolis, tak máme taký jazykový dôkaz o tom, že východní Slovania boli v tejto oblasti už v 2. storočí. A je to veľmi významný objav, pokiaľ by sa preukázala jeho pravdivosť, a to potom by celkovo menilo pohľad na históriu Slovanov v Karpatskej kotline. Je celkom možné, že na mieste Porolisa v skutočnosti ešte pred rímskou stavbou stálo nejaké slovanské hradisko, ktoré sa nazývalo Porolis, a Rímania iba prevzali a polatinčili toto meno na Porolisum. Treba si uvedomiť, že Ukrajinci, tam kde my dávame ečko, ako napríklad les alebo liesť, tak oni všade dávajú ičko. Takže máme namiesto les máme lis, namiesto liesť máme listi a tak ďalej. Takže takto treba celé vnímať. Kto vie, či tento jazyk a tieto jazykové zmeny boli prítomné v ukrajinčine už v 2. storočí nášho letopočtu. Ďalej si treba uvedomiť, že poro taktiež je ekvivalentom nášho slovenského pre, a vieme, že pre alebo pra znamená veľký. Napríklad, keď máme názov Preslava, tak je to vlastne veľkoslávna, nejaké mesto. Takže poro môže znamenať aj veľký a lis ako les. Ja som vždy rozmýšľal nad tým, prečo sa Transylvánia volá Transylvániou. Vieme, že Dácia v starých Jordánových zápisoch bola opisovaná ako veniec, krajina uprostred venca hôr. A bolo zrejme, že tým lesom sa má na mysli ten veniec hôr. Avšak zaujímalo ma, že kde konkrétne je ten veľký les, ktorý sa má na mysli. A my vidíme, že pravdepodobne sa má na mysli práve táto časť toho celého venca, práve tu, kde je ten Porolisum. V takej dedine reku vidím nejaký obchod, proste, že asi nejaké pohostinstvo s krčmou alebo také niečo. Tak som si išiel, že naplním si fľaše vodou. Som tam vošiel, inak to sa nedá, ja som to ani nechcel fotiť, proste tam také cigánky, proste doobliekané do farebna, v rozpadnutom dome vedľa. Ja hovorím, preboha, kde som to zase zastavil, a vojdem do tej krčmy, tam smrad, ja by som to zatvoril v momente hygiena, aby to zatvorila. Totálny smrad proste a fuj, ale akože tá pani nevedela nič, ja len hovorím, že aqua, a ona mi naplnila tie fľaše a že thank you, a ona niečo povedala asi, že prosím, a ja som išiel proste preč, hej. Lebo no teda proste toto Rumunsko a vôbec to je tak pomiešané, a proste niektorí tu sú bieli, niektorí tu sú úplne šialení, proste čierni, doobliekaní, neviem aký, všelijaký, no proste neviem, divný pocit proste. Človek má divný pocit, že na jednej strane pozerá biely. Fakt domiešané to tu je. Toto je taká malá Amerika. No a toto je Zalau, myslím. Hej, toto je Zalau. Tak, Zalau. Tak keď tu žili Sloveni, tak možno podľa tohto hradu mesta boli nazvaní Zalau, Slaveni, Zalau.
Čiže to je jedna z ďalších hypotéz, to už bude 20, neviem koľkatá. Ja neviem, ako sa to číta, ale v podstate je to slovenské solišče. Ale dneska je to asi pomaďarčina dedina. V podstate som chcel tadeto ísť, aby som to videl, ako to vyzerá. Je to tu rovinaté a úrodné, takže v podstate dalo sa tu žiť, dalo sa tu dobre hospodáriť. Ja len dodám, že solišče s tou koncovkou šče poukazuje na nejaký trochu iný typ Slovanov, nie Slovákov 100%, pretože Slováci by povedali solište, nie solišče. Doklad názvu Zolašče z roku 1217 dosvedčuje, že tu vtedy ešte žili Slovania. Viď slovenský juh stredoveku. Salačia, neviem, jak sa to číta. Chotárne názvy v okolí boli napríklad Vrbín, Ščitár. Teraz už smerujem do Maďarska k pamätníku v obci Muhy, čo je pamätník boja Uhrov s Mongolmi. Mongoli vtedy vyvraždili veľkú časť populácie Uhorska a práve kvôli tomuto Uhorsko strátilo slovanský charakter a pomaďarčilo sa, lebo prišli všelijaké iné kolonizačné národy. Rusíni, Nemci, Taliani, Vlasi, Srbi a tak ďalej, Pečenehovia, rôzne iní Kumáni a tak ďalej. Historic Memorial, Muhy Battle Memorial. Pamätník k bitke pri Muhy. V roku 1241 Uhorsko utrpelo jednu z najväčších porážok vo svojej histórii. Král Béla IV. Ušiel do Trogíru a vrátil sa až po boji, aby obnovil zničené kráľovstvo. Táto udalosť je v Maďarsku známa pod menom Prechod Tatárov. Takže tu sa vymlátili Tatári, Mongoli so Slovákmi. Béla. Jeho slovenská armáda. Lebo však jeho ľud boli Slováci, takže vlastne tu na Belo vymlátil Slovákov. Stačilo, keby Belo zaplatil výpalné tým Mongolom a mal sa k nim správať slušne, mohol uchrániť celú krajinu. Takýto pamätník postavili tu v Maďarsku, na tomto mieste. Tuto, uprostred šialenej roviny. Predpokladám, že sme niekde blízko Tisy, keďže tam sú tie jazera. No, tá voda musí byť podzemná voda z Tisy, ale nie som si istý, musím to zase preveriť. To je tak, ja robím výskum ex post. Možno niekto ako geológ sa pripravuje na cesty dlho, ale ja skôr... Ja sa nechcem veľmi stresovať a zabíjať čas nejakým štúdiom, keď v podstate ja to beriem ako hobby. A pre mňa to je záležitosť nie povinnosti, ale zábavy. A preto ja tú históriu prijímam tak, ako ona ku mne prichádza. To, čo sa javí ako podstatné, tak to ku mne príde samé. Takže toto je urobené na spôsob mohyly. Tie kamene sú tu naukladané v podstate na spôsob klenby.
Presne tak. História je pre mňa patranie, ale patranie je také, že ja nemôžem vedieť všetko ani študovať všetko. A preto mám svoj spôsob taký, aby ma veľmi nestresoval, ale aby prinášal výsledky. To, čo robím, výsledky prináša. Možno keby som bol platený štátom, by to prinieslo o mnoho viacej výsledkov. Ale ja si myslím aj tak, že na to, že pred nejakými, dneska už som chcel povedať 10, ale už v podstate 14 rokmi som nevedel o histórii nič slovenskej. Nejaký Cyril Metod, Veľká Morava. A dnes viem, že Veľká Morava. Takže je trošku iný príbeh, ako nám ho prezentujú. Čiže chcel som tu povedať, že takže nech tu oddychujú kosti, ak tu sú nejaké tých dávnych Slovákov, ktorých tu Belo nechal zabiť v jeho neschopnom boji. No a takto sa postupne dostanem až na vrchol. A tu toto má byť asi toto má byť asi ten Turul. Inak história je úplne na hlavu, pretože tak ako my interpretujeme históriu, to je tak, povieme, aj oni to hovoria v Rumunsku. To boli Maďari, Hungarians, no, my máme, tu neboli žiadni Slováci, to boli Uhri, my tu máme tie Mojgrad, my tu máme Brezovicu, my tu máme Brezovu, my tu máme Peštenicu a tak ďalej, ale to preto, lebo tu boli Hungarians, lenže všetci berú ten národ podľa toho, k tomu vládol. Hungarians, to bola Hungary, tak boli všetci Hungarians, ale etnicky to boli Slováci. A tí Maďari nie sú Hungarians ako etnicky Maďari sú Maďari. Hungarians etnicky boli Huni boli etnicky Hungarians. A tak vlastne história je celá poprepletaná, lebo my hovoríme o Vlachoch, v skutočnosti Vlasy, Poliaci nazývajú Vlachmi Talianov, ale Vlasy to boli pôvodne Kelti, ktorí sa potom romanizovali a to meno prešlo na Rimanov. Potom tu máme Dákov. Deutsch a Dák. Ono to súvisí. No, takže toto je Maďarsko a hento je Slovensko. Konečne tu na Slovensku dorazil. Koľko je hodín? 18:30. Som v nejakej dedine, ani neviem, kde to je. A prvé, čo je môj obed, je o 18:30, hej. Tak to je môj obed, kapustnica. A ešte som si objednal sviečkovú, kde má to stať 6-7 eur. Takže doma je najlepšie.
ja si myslím, že to najlepšie by malo prísť nakoniec aj prišlo, lebo tá polievka bola úžasná. Úplne mám nebičko v papulke. A teraz ešte sviečkovú. A to je môj neskorý večerný obed. Takže tak. No, ja len chcem ukázať, že s akou kamerou som natáčal celý čas a že prečo je ten zvuk taký zlý. Ja musím takto manuálne doostrovať. Ja trošku takto to priblížim, nech je to vidno. Čiže ja musím takto manuálne priostrovať, lebo keď to netrafím, tak je to rozostrené. No, táto kamera je Nikon, má automatické zameriavanie. Škoda, že takto to dám, aby to bolo vidno, čo to robí. Teraz automaticky ostrí, zdvihnem, doostruje, stále doostruje. A toto robí. Takže ja nemôžem používať túto kameru na automatickom ostrení, lebo keď napríklad takto dám, zaostrím. Tak, to je nepoužiteľné. Ja musím vypnúť, aby nebolo počuť to doostrovanie a nebolo vidno stále to približovanie hore-dole. Čiže s takouto... On je dobrý ten foťak, pretože má veľké priblíženie. Ako by som to ukázal? To ani neukážem. Ako by som to ukázal? Takto, takto, takto. Že on má dosť veľké priblíženie. Lenže ten zvuk nie je dobrý. Ten zvuk, on má dokonca aj elektronický stabilizátor, čiže ja keď ho vypnem, teraz to nie je stabilizované, čiže ja keď takto trasiem, tak to robí toto, ale ako náhle ho zapnem a začnem robiť toto, začnem triasť, tak to ide pekne hore dole, ale ako náhle ho vypnem, tak to strašne sa trasie, šejkuje, ale zapnem ho, a je to mnoho lepšie. No proste, takže toto je technika, ktorú ja som mal. Nemal som nič lepšie. A v tej dobe, keď som to kupoval, tak to bol výborný fotoaparát určený na vlogovanie, kvôli tomu, že má tento výklopný displej, človek sa môže vidieť. Ale predpokladá sa, že bude vypnutý stabilizátor a vypnuté automatické ostrenie, pretože ináč je tento fotoaparát absolútne nepoužiteľný. Som napočítal tých psov v tom Rumunsku 62 nakoniec. Takže za tie 4 dní, čo som tam bol, tak som napočítal 62 voľne behajúcich psov a asi 5 mŕtvych psov zrazených proste na ceste. Mám celkom peknú zbierku monastýrov, kláštorov a mám niečo, od čoho sa môžem odraziť pri písaní a tvorbe. Pri literárnej tvorbe. Teraz je 22. marca 2020 a v podstate ubehol 3/4 rok, odkedy som bol v Srbsku a práve striham videa a rozmýšľam, že tam vložím tento dar, ktorý som dostal od pána Záhorca. Dobre, takže vy ste ešte raz pán Ondrej Záhorec. Ondrej Záhorec. A vy... V podstate, no a tomu Igorovi som dal tie knihy, všetky, nakoniec nebudem žiadne knihy voziť do tej padiny,
padiny, lebo chcem mať v aute prázdno a pokiaľ či do tej padiny vôbec pôjdem, hej, tak som ich dal všetky. No a on mi zase vďaký, lebo on bol strašne, že on ide dokonca do Holíča s autobusom, aby zobral proste kopu kníh, hej, sem slovenských. No a tak bol vďačný, tak mi dal nejakú cenu, ktorú mal pripravenú pre filatelistov, lebo že tí filatelisti prídu aj len dvaja, alebo či nejaké dvaja budú oceniť, čo ja neviem ako to, a že tretiu cenu dá mne, no tak som dostal cenu, nejakú čokoládu, tu no, miestnu. Bol zabalený v takejto taške, v takom peknom balení. Vnútri bola takáto krabica, pekná, naozaj pekná, pekné viazanie, balenie. A vnútri boli takéto plechovice. Také. A v podstate boli tam 3. Veľmi pekné. Jedná sa o crná čokoláda, vždy s nejakým ovocím. A vnútri bol taký balíček. A v tom balíčku boli takéto čokolády. No a ja ich tu vyhrízam, lebo mi chutia. Veľmi dobrá. No. Vnútri je sušené ovocie, slivka v tomto prípade. No a musím povedať, že sú veľmi teda dobré a že pán Záhorec, že mu ďakujem, že ďakujem vám pán Záhorec naozaj. Mohol by som dostávať takéto dary, darčeky o mnoho častejšie. Ďakujem.